Toto nemyslíš vážne, toto neverím, že toto niekto urobil. Čaute, dneska sa pozrieme na vašu, ale aj moju obľúbenú sériu a konkrétne sa jedná o Bezmozgov. Samozrejme, upozornenie, v tomto videu sa nikomu nič zlé nestalo, všetci sú zdraví, všetci sú živí. Ešte dodám, z tohto videa naozaj nič neskúšajte. Počkaj, že na toto nevie otvoriť. A príde... Hej, ikve normálne, hej, čo vám poviem. Prší a typek si leští auto v daždi. Akože videl som mu všetko, asi má rád svoj Mercedes, ale tak čo vám poviem. Asi ho má rád, normálne ho leští. Zadarmo umývanie, Bezmozek. Ojojoj, ne, tam je GTR-ko. Ne, tu. Ajajaj. Naštve. Ne, ma sa to tam zaseklo. To naštve. Stáva sa. Aj niečo rozbil? Či tam má ten balónik? Ne. Celé mu to popadalo. Ryb, prekvapenie. Balónik v prdeli. Darček v prdeli. Kvety v prdeli. Chudák. To je niekde v Česku, nie? Alebo na Slovensku. Normálne má výfuk v bicykli. Nové Jordany. Aj, to je Bezmozek. Prečo? Takto sa asi preváža pletivo v Bulharsku. V pohodičke, typek ide ďalej. Typkyňa dezinfekciou si umýva pazuchy. Fuj, to je jaké nechutné. Normálne pre všetkými dá si dezinfekcie, umýje si pazuchy. Koho toto napadne, mi vysvetli. Ešte tam má nejakých starých rodičov, mamku, babku, detka, skoro som rozbil pohár a ona si pred nimi umýva. Kde sa zastavuje rozum takedy, sorry. Ojoj, okienko. Zafúkalo. Tak to naštve. Nevypočíta to ten žeriavník, nevadí, stáva sa. Boli aj horšie veci. Cúva kamión. Ne, Braško, pozor. Prosím, zastav. Stop. Dobre. Ne, prečo? Ne, chudák, toto neprajem nikomu. Ty kokos, to čo urobil? On si myslel, že tam je nejaký obrubník a zadnú nápravu otrhol prečo, alebo čo to je, proste. A ide ďalej. What the hell? Toto je král roku, ne Bezmozek roku. Dobre, toto bolo vtipné, toto je kreatívne a vtipné. Toto nemyslíš vážne, toto neverím, že toto niekto urobil. Snowboardom si čistiť čelné sklo. Ript sklo úplne doškrabané bude. Jak? Prečo? Počkaj, profesionálny trickshot. Ale zavadzá mu tam strom. Čo vymyslí tento pán? Genius. Nič nezvyčajné. Bratislavské cesty, no slovenské, české cesty, kápete to? Toto je u nás v pohode, úplne bežné. Normálne stunty real life. Robotický vysávač mu odišiel preč. Bye, čau. Že ako som prišiel 500 €. Presne takto. No, počkaj, kam ide? Na dovolenku, alebo čo? No počkaj, toto je na stavbe. Prečo? Počkaj, to vyzerá ako keby, že sa mu zašpinili gate. Typek čo robí? Počkaj, on cvičí? Ale on cvičí hlavu, krk? OK, toto v príklad živote vidím. Ne, prosím! Zle cúva, nevidí nič! Jaj, to narazil, kurník, no. Ale hej, asi ho vlny odviali preč, neviem, či to je Bezmozek. Ale proste sa stáva. Asi to nevidel, alebo nejaký silný tok, chápete to? Ale hej, čas lodi, totálne na cimpr-campr. Toto by som naozaj nechcel zažiť. Ak ani ty, tak daj do toto video. Chcem vidieť vašu podporu, koľko z vás by toto naozaj nechcelo zažiť. What? To jak? Sa to zasekol telefón? Wow. Oj. Ale dal trickshot, normálne zdvihla nohu. Typek sa otáča s kamionom. Čo mu tam vytieklo? Mlieko? Alebo čo? Oj. Alebo to je farba, neviem. Ale hej, aspoň to vytočil. Treba to brať tak. Tuto typek to asi nevypočíta.
Nevypočítá to, ja ne... Halus, nikdy som v živote toto nevidel, aspoň teraz to vidím prvýkrát. No, otrhol preč, ten žeriav a ide ďalej, v pohode. No, dobre typek zaistil, ten Jaguar. Ale počkaj, tu je ďalší typek. No uvidíme, dobre, odťahujú auto, asi zle parkoval. A toto dobrým štýlom odťahuje preč. What the hell? Toto sa môže stať iba v Amerike. Typek zaparkoval v strede nejakého mesta, starého centra. Ale dobre, nehal si tam polku auta a odišiel preč. Chill. No uvidíme, čo bude tuto. Nejaká loď. A čo? Oj. Niekto tu dostane výpoveď, čo vám poviem. Typeček, poď. Triky, hell yeah. Dobre, pozrite. Slow motione teraz. Snažil sa. Dobre, dáva potraviny do regálov. Úplne na pohodku. Aj sa to popadalo, asi tam dala toho veľa, sa to preťažilo. Naštve. Počkaj, čo bude tuto? Dobre, typkyňa si zobrala pivko. Asi bude doma chillovať s pivkom. No a čo sa tu stane? Počkaj, ona pozerá. Počkaj, kde má tú flašku? Kam ju dala? What? Normálne? Mágia. Taká stará babička. Joj! Kokos, ja som normálne zlakol. A babka, dobrý freestyle, dobrý... Sranda. Najlepšie sťahovanie v meste. Dobre chlapci robia, dobre. Zastaví sa, pripraví sa. A to čo, má nejakú raketu? Turbo boost? Jak v GTA 5 si viem predstaviť, že by odtiaľ vyšiel. Ale hej, nevyrátal, čo jeho auto dokáže. Bez mozek. Toto jak ide typek normálne driftom? Furt bokem normálne. Typek spieva Tokyo Drift. Dobre. Oj, normálne zničil. Mufon, či bufol, či jak sa to volá. Buffalo, viem, že sa to volá Buffalo, neviem, jak sa to volá po slovensky, ale ty kokos, to je nejaký veľký. Ničiteľ normálne, je strašne už málo v Amerike. Prečo? Nechápem, na čo to niekto toto robí? Komu toto napadne, toto sa dať? No čo bude tuto? Uvidíme. Počkaj, nič je zvyčajné, auto na predaj, samozrejme tam je číslo na ňom. Ale počkaj, prečo je bielo, modré, čierne? Čo je za auto? To čo, niekto hodil do farby? Divné. Oj. To sú preteky, hej, normálne Pagani rozbilo to Porsche. Opačne, Porsche rozbilo to Pagani. Ale tak to je pretekársky šport, to sa stáva. Týpek, že nič sa nedeje, hlavne, že sme živí. Tak hej, to Pagani stojí, ja neviem, 4 milióny eur. Neviem, komu toto napadlo, ale v strede obytných domov ide takýto mini tanker. What the hell? To je takýto malý kanál. Týpek asi netrafil azijskú dierku, poriadne, chápete to? A asi sa niekde zasekne. Ale prečo ide takáto nákladná loď? No, dopravná, chápete to? Týpek iba takto ide. A ničí mola ostatným ľuďom. Koľko som to zaparkoval tiež, jak pán? Možno sa mu auto neprevráti, dúfam, že ne. Wow. Oj, a na ten barak. A na ten kartonový barak. Ale žije barak. Dobre, tak to není kartonové. Hen Rolls Royce, Lambo. On tam čo, kopol do toho Rolls Royceu? Hej, on tam kope do tých drahých aut. Pozrite sa, priateľka sa ho snaží zastaviť. Čo ti dáva, hej, Ha! Tak ti treba! Sa šmykol. Kokos, mohla by prísť ochranka. Proste drahé, pekné auta, niekto si možno na ne, ja neviem, pracoval čestnou prácou, chápete to? A niekto príde a ničí. Neviem, mňa by aj naštvalo, kebyže niekto ničí aj staré, rozgajdávané Devon Exiat. Také som mal kedysi. Ale chápete to? Nikdy nenič druhému človekovi niečo. To je strašné, ja to fakt nemám rád. A toto není bezmozek, to je... Sorry, že to tak musím povedať. Normálne Cyberpunk 2055, typek virtuálna realita, tam má rande. S niekým? No, čo? Že toto je úplne pán, tak toto robím aj ja. No nie po špičkách, ale po zadku. Ne, že nepreskakuj to. A počkaj, on je priviazaný o niečo. To je vtipné. No, dobre, už stačil. Nepokúšaj šťastie, bráško, nepokúšaj. On to vyhrotí ešte raz. Som to tak vedel. No, nejaký nový TikTok? Treba sa pozerať, vždy kam idete.
Čo sa baba fotí? Asi typek má tmavé sklá, že nevidí sa. Čo zobrala? Ponožky? To je jaké, no, že ona nevidí. Ona nevidí. Lebo majú čierne sklá, chápate to? A halani sa... čo vám poviem k tomuto? Normálne pripravená. A jak hrdo to robí. Ja by som dal dole okno, neviem. Ja by som dal dole okno. Zábava nekončí, pozrieť tieto videá a taktiež ma sleduj na mojom Instagrame. Link na môj Instagram nájdeš dole v popise. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, čaute.